Aký vysoký bude raz náš dôchodok? No, štát chystá dokument, ktorý nám na to odpovie. Áno, a to už od roku 2026. Pomôže nám s tým tzv. Dôchodková prognóza. Je to vlastne kvalifikovaný odhad, postavený na dátach zo sociálnej poisťovne. Najprv ukáže prvý a druhý pilier. Ostatné, ako napríklad tretí, sa pridajú až neskôr. Fajn, ale koho presne sa to týka? Poďme na to. Veľmi zjednodušene, týka sa to každého, kto pracuje a ešte nepoberá dôchodok. A pozor, kalendáre do ruky. Prvé prognózy prídu už v prvej polovici roka 2026. No a ako často bude chodiť? Závisí to od veku. Čím bližšie k penzii, tým častejšie. Dobre, to je dôležité. Ale ako presne sa tá prognóza k ľuďom dostane? Bude to viacerými cestami, ale prioritou sú tie digitálne, teda e-mail a elektronická schránka. A toto je kľúčové. Trvaná kópia bude vždy k dispozícii v elektronickom účte poistenca. OK, takže prognóza dorazila. Čo s ňou ale ďalej? Pretože správne pochopiť tie čísla je to najdôležitejšie. No a ako na to? To si povieme na budúce.